Zbrane na chvíľu zmlkli, ale vojna neskončila. Prišla zima. Nie taká, akú poznali z domu. Táto sa zakusla do kostí a odmietla pustiť. Vojaci prestali počítať nepriateľov a začali počítať omrzliny. A každý nový deň bol len dôkazom, že nie všetkých zabíja guľka. Keď sa východný front v druhej polovici roku 1941 zastavil, slovenské jednotky sa ocitli v krajine, ktorá bola čoraz menej prístupná a čoraz viac nepriateľská. Nie kvôli Červenej armáde, tá sa stiahla, ale kvôli počasiu. Začalo sa ochladzovať a čo bolo spočiatku len nepríjemné, sa rýchlo zmenilo na rozhodujúci faktor každodenného prežitia. Prvé mrazy prišli ešte na jeseň, ale nikto netušil, že zima 1941 až 1942 bude taká, akú slovenskí vojaci nikdy predtým nezažili. Prvá línia sa nehýbala. Postavenia rýchlej divízie zostali zakotvené v krajine, ktorá bola rozbahnená, neodprataná a bez technického zabezpečenia. Vojaci si museli kopať vlastné úkryty. Často bez lopát, bez náradia, bez zmyslu pre to, kde bude bezpečne a kde nie. Boli to provizórne zákopy, prístrežky z vetiev, trávy a zvyškov plachiet. Blato im zaliezalo do šnúr topánok. Keď k tomu začalo snežiť a teplota klesla hlboko pod nulu, vojaci zistili, že nie sú vybavení ani len na obyčajné státie v stráži. Zásobovanie v tomto období kolabovalo. Doprava viazla, cesty boli neprejazdné, vozidlá sa kazili. A ak sa aj niečo dostalo na front, bolo toho málo. Niekedy prišli len konzervy a chlieb a aj ten bol tvrdý ako dlažobný kameň. Niektoré jednotky si museli variť z vlastných zásob, hľadať drevo v opustených dedinách a keď sa nedalo kúriť, spať oblečení, prikrytí len plášťom. Uniformy boli nasiaknuté vlhkosťou, vysušiť sa nedalo nič. A keď sa v noci oteplilo, zmrznuté oblečenie sa zmenilo na špinavú kašu. Velitelia situáciu monitorovali, ale nevedeli ju zvrátiť. Neboli náhradné topánky, neboli kabáty a ak aj boli, často nepasovali alebo boli v ešte horšom stave. Niektorí vojaci si omotávali nohy handrami, novinami, kúskami látky, všetko, čo našli. Omrzliny boli na dennom poriadku, prsty černeli, koža praskala. Z niektorých prameňov vyplýva, že straty počas tejto zimy neboli spôsobené bojom, ale chladom. Smrť prichádzala potichu, v zákopoch, v opustených stodolách alebo pri nočnej stráži, keď vojaci nedokázali udržať telo v pohybe. Slovenská rýchla divízia nebola pripravená na dlhodobé zimné nasadenie. Technika nefungovala, motory neštartovali, batérie zlyhávali, palivo zamrzalo. Vojaci trávili celé dni opravami vozidiel, ktoré aj tak napokon ostali stáť v snehu. Veliteľské rozkazy o presunoch boli často len formalita, bez spoľahlivej techniky nebolo kam ísť. Zima ich pripútala k zemi, ktorá bola nepriateľom väčším než Rusi. Ticho zimy bolo klamlivé. Prestalo sa strieľať, ale front sa nemenil. Každý deň bol rovnaký. Ráno sa vstávalo do tmy. Nočné hliadky končili so zmrznutými nohami. Vojaci si písali do denníkov, ak ešte vôbec mali papier a ceruzku. Niektorí prestali písať, prestali rátať dni, strácali pojem o čase. Zima sa stala väzením. Dlhé, tiché, surové väzenie, z ktorého nebolo návratu skôr, než niekto zhora rozhodne inak. A zatiaľ, čo sa velenie snažilo udržať disciplínu rozkazmi a výstrahami, muži v poli si začali klásť inú otázku. Nie kedy príde nepriateľ, ale či ešte niekto doma vie, že sú stále tam, zamrznutí v bahne, v uniforme, ktorá ich už nechránila. A s vedomím, že skutočný boj nevedú proti nepriateľovi, ale proti zime, ktorá nemala koniec. Zima 1941 až 1942 sa na fronte neprejavovala len ako klimatická skúška. Bola to skúška výdrže, logistiky a dôstojnosti.
Vojaci, ktorí ešte v lete pochodovali suchým stepným prachom, sa teraz brodili rozmočeným snehom a mazľavým blatom. Ich nohy zapadali do zeme, ktorá pod tenkou snehovou prikryvkou páchla hnilobou a zúfalstvom. Topánky nasiakli vlhkosťou a nebolo možné ich usušiť. Všetko, čo si obliekli, ostalo mokré celé dni. A keď sa cez noc ochladilo, veci zmrzli priamo na ich telách. Prvé prejavy vyčerpania sa objavovali nenápadne. Znížená pohyblivosť, tichší rozhovor, kratšie hliadky a čoraz častejšie otázky, kedy príde výmena. Mnohí muži boli na fronte už od leta 1941. Mali byť stiahnutí, keď prídu nové posily, ale nové posily nechodili a starí vojaci ostávali. Zdroj uvádza, že jednotky boli tvorené príslušníkmi odvodového ročníka 1939, ktorí boli nasadení už od začiatku vojny. Títo vojaci boli fyzicky aj psychicky opotrebovaní, vyčerpaní a ich stav sa zhoršoval s každým dňom v snehu. Namiesto odmeny za výdrž prišiel len ďalší rozkaz. Každý deň ten istý vydržať. Potraviny boli základné, konzervy, chlieb, niekedy niečo navarené z prinesených zásob, ale to nebolo pravidlo. Boli dni, keď nebolo čo jesť, a boli noci, keď nebolo čím kúriť. Záznamy z dokumentu hovoria o celkovom opotrebení výstroja a o nedostatku základných doplnkov. Žiadne náhradné súčiastky, žiadne prikryvky, a len minimum toho, čo sa dalo použiť na udržiavanie tepla. Zdravotný stav jednotiek sa zhoršoval. Objavovali sa omrzliny, najmä na prstoch, ušiach, nohách. Vojaci si začali obväzovať končatiny handrami. Keď už nič iné nezaberalo, nahrádzali ponožky novinovým papierom, výstelkami z kabátov alebo trávou. Rany sa nehojili a lekárska starostlivosť nebola dostupná pre každého. Kapacity boli obmedzené a mráz liečil len smrťou. Ľudia zaspávali v hliadke, z ktorej sa už nevrátili. Nie preto, že ich zastrelil nepriateľ, ale preto, že sa jednoducho viac nezobudili. Vojaci si písali denníky. Niektorí zaznamenávali každý deň, najmä tí, čo dúfali, že to raz niekto prečíta. Iní písali len vtedy, keď sa niečo zlomilo, keď niekto zomrel, keď došli zásoby, alebo keď sa ukázalo, že návrat domov opäť nepríde. Boli aj takí, čo písali listy priamo prezidentovi. Žiadali, prosili, argumentovali, ich listy sa však často stratili, nedorazili alebo nedostali odpoveď. A aj keby dorazili, v bahne zákopov už dávno prestalo záležať na tom, čo si myslia muži doma. Niektorí velitelia sa snažili zmierniť situáciu. Uvádzali v hláseniach, že morálka je napätá, že je potrebná výmena, že jednotky sú vyčerpané. Ale odpovede boli často len formálne. Vojaci ostávali tam, kde boli. Zima sa stala hlavnou osou ich existencie. Každý deň prežiť, každú noc nezamrznúť, každý týždeň veriť, že možno ten ďalší prinesie úľavu. No žiadna nechodila. A kým sa niektorí vojaci pokúšali udržať si vieru, iní to vzdávali potichu. Prestávali rozprávať, prestávali sa umývať, prestávali veriť. A vtedy už nešlo o vojnu, o výzbroj, ani o bojové rozkazy. Išlo len o to vydržať ďalšiu noc bez toho, aby si sa ráno zobudil s nohami, ktoré už nevedia chodiť. Zima neotupovala len zmysly, ale aj vôľu. V zákopoch, kde sa dni zlievali do jedného sivého a nemenného pásu ticha, sa začalo hovoriť čoraz menej o rozkazoch a čoraz viac o návrate domov. Vojaci prestali veriť, že niekto počúva. Velitelia oznamovali, že výmena príde, ale dni plynuli a nikto neprišiel. Tí, ktorí tam boli už od začiatku, cítili, že sľuby sú len slová. A keď sa slová opakujú priveľa ráz, stanú sa prázdne. V zákope sa rozprávalo o všetkom, o domove, o žene, o jedle, ktoré už nikto neochutnal, ale čoraz viac sa šepkalo aj o tom, že niektorí odišli. Ticho, v noci, bez zbrane. A nevrátili sa. Neboli to zbabelci, boli to muži, ktorým jednoducho došli sily.
V dokumente sa objavujú zmienky o tom, že niektorí vojaci opustili jednotku. Niektorí boli chytení, iní nie. A keď sa o nich prestalo hovoriť, v tichu zostala len otázka: kto bude ďalší? Zima vytvárala vákuum. Vákuum, do ktorého prenikala každá správa z opačnej strany. Záznamy hovoria o tom, že z pozícií sovietských jednotiek sa ozýval slovenský hlas. Dezertér, ktorý prehováral k svojim bývalým spolubojovníkom. Volal ich po mene, presviečal ich, aby prešli na druhú stranu, aby si zachránili život. A hoci velenie zakazovalo počúvanie nepriateľských vysielačiek, v tichu noci ich počúvali takmer všetci. Muži si medzi sebou odovzdávali správy, ktoré nepochádzali z veliteľstva, ale z rozhlasu, z letákov, z fláka papieru, ktorý sa dostal až do zákopu. Nie všetci tomu verili, niektorí sa báli, iní dúfali a niektorí boli rozhodnutí. V dokumente sa uvádza, že v máji 1942 zbehol celý 8-členný oddiel z prieskumnej jednotky. Išlo o mužov, ktorí boli považovaní za spoľahlivých. Ich zmiznutie spôsobilo otras. Generál Turanec to nahlásil vyššiemu veleniu. Podľa jeho slov išlo o mužov z oblasti, kde pôsobil známy politický odporca. Ako dôvod ich úteku uvádzal vplyv sovietskej propagandy, ale v zákopoch nikto nepotreboval letáky. Stačil jeden ďalší mrazivý večer bez jedla, bez odpovede, bez nádeje. Vojaci si medzi sebou vytvárali vlastné systémy prežitia. Niečo medzi disciplínou a rezignáciou. Rozkazy sa plnili, ale mechanicky. Hliadky sa držali, ale bez chuti. A keď sa objavila možnosť dostať sa preč, aspoň na chvíľu, brali ju všetci. Choroby sa nepredstierali, boli skutočné. Vyčerpanosť bola viditeľná. Tí, ktorí sa zrútili fyzicky, boli možno tí šťastnejší. Aspoň ich niekto stiahol späť. Aspoň sa dostali z tej zimy preč. Morálka, ako sa uvádza v dokumente, bola vážne narušená. Velenie sa to pokúšalo riešiť. Rotácie, sprísnenie kontroly, spravodajské opatrenia. Ale v otvorenej stepi, v zákopoch zasypaných snehom, sa nič nedalo skryť. Všetci vedeli všetko. A všetci cítili, že hranica medzi disciplínou a rezignáciou je už dávno prekročená. Čo zostávalo, bola už len rutina. Zima. A vnútorný pocit, že ak sa niečo nezmení, nepomôže ani najtvrdší rozkaz. Zima nerozbila rýchlu divíziu jedným úderom, rozžrala ju pomaly, ako hrdza. Najprv v slovách, potom v myšlienkach a nakoniec v skutkoch. Muži síce ostávali na mieste, ale vo vnútri už dávno odišli. A práve v tom bol ten najhlbší rozklad. Slnko sa pomaly vrátilo na oblohu. Sneh sa topil, ale krajina zostávala bez života. Miesta, ktoré ešte pred pár týždňami pokrýval ľad, sa teraz menili na nekonečné moria bahna. Cesty boli rozjazdené, zákopy sa premenili na mazľavé pasce. Každý krok znamenal prepadnutie do vody, ktorá sa miešala so snehom, krvou a olejom z pokazených motorov. Po mesiacoch ľadu by sa mohlo zdať, že prichádza úľava. Ale tá jar, ktorá prišla, nebola úľavou. Bola len zmenou formy utrpenia. Zo zamrznutého väzenia sa stalo väzenie blata. Vojaci, ktorí prežili zimu, sa nepozerali na slnko s radosťou. Teplo neprinieslo koniec, len ďalšiu fázu. Unavení muži dúfali, že teraz už príde výmena, že zima sa skončila a s ňou aj ich služba. Ale žiadny rozkaz o návrate neprišiel. Namiesto neho prišli nové inštrukcie. Presunúť jednotku, doplniť pozície, pripraviť sa na ďalšie úlohy. Pre tých, ktorí ledva stáli na nohách, to bola správa o tom, že vojna sa ešte len začína. Dokument uvádza, že už na jar 1942 boli jednotky rýchlej divízie výrazne oslabené. Počet mužov sa znížil. Zdravotný stav bol zlý, morálka narušená. Príčiny neboli len v bojoch, ale v zime samotnej. Choroby, omrzliny, vyčerpanie a psychické zrútenie spôsobili, že niektoré oddiely stratili schopnosť plniť aj jednoduché úlohy.
Napriek tomu sa očakávalo, že pôjdu ďalej. Vojna nečakala. A rozkazy prichádzali s rovnakou presnosťou, s akou klesali teploty len pár mesiacov predtým. Technika, ktorá mala byť oporou, už dávno nefungovala. Vozidlá, tanky, delá, väčšina bola opotrebovaná, nepojazdná alebo zničená počas zimy. Niektoré stroje zostali zakopané v snehu, iné v bahne. Záznamy spomínajú, že len malá časť techniky bola použiteľná, a to len po opakovaných improvizovaných opravách. Slovenskí vojaci sa často stávali mechanikmi, opravármi aj vodičmi v jednom. Ale aj to, čo opravili, sa znovu rozpadlo. Po zime už neexistoval pojem spoľahlivosť. Všetko bolo len dočasné. Vojaci, ktorí ešte mali silu, písali domov. Ich listy boli kratšie, menej čitateľné, ale úprimnejšie. Niektorí písali o tom, že počasie sa mení, že slnko znovu hreje, že zem sa topí. Ale medzi riadkami bolo cítiť únavu, ktorá sa nedala skryť. Už nepísali o víťazstvách ani o frontových správach. Písali o nohách, ktoré nechcú poslúchať, o prstoch, ktoré stále necítia, o topánkach, ktoré sa rozpadli. V každom liste bolo niečo z tej zimy. A aj keď prišla jar, písali, že im je stále zima. Velitelia sa snažili udržať poriadok. Zosilnili dohľad, kontrolovali príchody a odchody, sprísňovali tresty. Ale poriadok sa udržať nedal. Všetci boli vyčerpaní. Niektoré jednotky boli poslané na krátky odpočinok do zázemia, ale ani to neznamenalo skutočný oddych. Zázemie bolo len o niečo teplejšie miesto s menším počtom rozkazov. Zima, ktorú prežili, sa im už vpísala do pohľadov. Muži sa pozerali jeden na druhého, ale málo kedy sa rozprávali. Slová stratili význam. Na fronte, kde sa mesiacmi bojovalo len o prežitie, sa aj ľudský hlas stal zbytočným. Záznamy spomínajú, že niektorí vojaci boli po tejto zime preložení, iní zostali. Tí, ktorí odišli, si so sebou niesli spomienky, ktoré sa nedali vypovedať. Tí, ktorí zostali, už boli iní. Niektorí si zachovali vonkajšiu disciplínu, ale vnútri sa im zrútilo všetko. Zima ich naučila, že rozkazy nie sú istota, len rutina. A že hranica medzi odvahou a apatiou je tenšia než ľad na okraji zákopu. Keď sa front opäť rozhýbal a rýchla divízia dostala nové úlohy, nešlo už o nadšenie ani o vernosť. Išlo o zotrvačnosť. O vykonávanie rozkazov bez viery v ich zmysel. Po zime nezostala sila veriť v ideály. Zostala len schopnosť vykonávať pohyb, ktorý sa od nich očakával. Vojaci vedeli, že budúcnosť neznamená návrat domov. Znamenala len ďalší presun, ďalšiu jeseň a možno ďalšiu zimu. Zima 1941 až 1942 sa neskončila príchodom jary. Skončila sa stratou vnútornej istoty, ktorú si vojaci niesli na front. Rozložila ich pomaly, ticho, bez výstrelu, a hoci sa im telá podarilo udržať pri živote, niečo v nich zamrzlo navždy. Mnohí prežili, mnohí sa vrátili, ale nevrátil sa nikto taký, aký na front odišiel. Tí, čo prežili, už neverili v návrat, ktorý by ich vyliečil. A vojna, ktorá pokračovala, pre nich už nebola o víťazstvách. Bola len o tom, že raz možno skončí.